Ja si zoberiem tento pultík, lebo môjim celoživotným snom, keď som ešte študoval, bolo sa raz za ňo postaviť. Ja som si za ním už raz stál, keď som na svojej prvej prednáške z dejín cirkvi spoza neho zvolal prvú kružkovicu, ktorú sme mali. Ja nebudem rozprávať veľa, lebo u nás v Tatrách sa hovorí, že reči majú byť krátke, dlhé majú byť klobasy. Ale mal som si teda na dnes niečo pripraviť, keďže som už opustil túto univerzitu a začal som sa živiť ako stand-up komik. Nerad sa takto predstavujem, ale dnes to asi budem musieť spraviť. Pripravili sme pár slov pre vás spolu s mojím kamarátom Michalom Hrickom, ale rozprávať to dnes budem iba ja. Sú to sami absolventi univerzity, čo nie je moje obvyklé publikum, tak som sa snažil trošku inteligentnejší humor na dnes, že? Je to také poeticko-prozaické pásmo inteligentné, čím som sa vlastne chcel iba povedať to, že keď tomu nebudete rozumieť a nebudete sa smiať, tak ste hlúpi vy. Naozaj inteligentný humor, som sa snažil. Dobre, kde začať? Dlho som váhal, či vlastne prijať toto pozvanie, keď ma najväčší gazda tejto univerzity oslovil s tým, že skrátka mám na dnes urobiť stand-up, lebo teraz sa ujalo medzi vami žurnalistami taká vec, že nás, čo si občas urobíme srandu aj z cirkvi, označujete za satanistov. To by moja mamka asi neprežila, toto označenie na moju stranu. Ona vždycky vravela, že by som satanista byť nemohol, že by som sa s diablom nedohodol. A vždy k tomu pridávala takú krátku báseň od Vlada Jančeka, môjho obľúbeného autora, ktorá sa volá Pokušiteľ a znie asi takto. Včera v noci ma navštívil diabol. Povedal mi, toto všetko bude iba tvoje, ale povysávaj. Som rád, že ste ma teda takto zobrali medzi seba. Ja som na tejto univerzite strávil síce iba 2 semestre, ale veľmi krásne. S radosťou na nich spomínam. A som rád, že Folentová píše v Smečku ekonomiku a nie kultúru, čiže nebude mať kritiku na tento svoj výstup. A teraz som absolútne zabudol, čo som chcel povedať. Ale nie, je to naozaj pekné. Chcem povedať toľko, že no fakt neviem. Podajte mi to, mám to tam vo vrecku. Hricko, šepkaj. Áno, Hricko, ty si to písal so mnou. Čo? Nemáš papier. Tam vo vrecku, tam mám bundu. Zober mi, všetci tu majú prejavy pripravené, ja mám 10 minútový a nezapamätám si ho. Ale to je tými ľahkými drogami, vy, čo by ste študovali umeleckú školu ako ja vo ŠMU, by ste to vedeli. Tu na tejto škole to bolo trošku zložitejšie. Poprosím šarmantnú asistentku, veľký potlesk. Som nevedel, že ja som zabudol na schvál a mal som to prichystané, aby ste videli toho človeka, ktorý mi pomáhal. Je medzi vami hrozne veľa ľudí, ktorí sú mediálnymi hviezdami, ľudia, ktorí píšu pre mienkotvorné médiá a zachraňujú svojimi správami tento svet. Chcem skrátka povedať to, že medzi vami veľa ľudí, ktorí už niečo dokázali a určite by si zaslúžili postaviť sa na toto miesto a povedať pár slov a pozrite sa, kto tu stojí. Nezamestnaný lúzer, ktorý si o sebe myslí, že je komik. Teraz sa zase musím pozrieť do seba. Áno, som že to tými drogami, no čo mám... Ja si pamätám na svoje úplne prvé dni na tejto univerzite, vtedy sme všetci museli absolvovať ako prváci úvodnú svätú omšu. Tužím sa to volalo Veni Sancte, alebo tak nejak, opravte ma, keď sa milím. Podľa môjho skromného odhadu nás bolo tuto v kostolíku na Rybárpoli asi 300. Z toho tam bolo 50, ktorí sme neboli v kostole po prvýkrát. A z toho polovica boli kňazi a ministranti. Ale vtedy sme boli ešte mladí a my sme verili, že sa na tejto škole niečo naozaj naučíme a že budeme môcť zmeniť tento svet. Boli sme plní optimizmu a vtedy mi tak behala porozumieť ďalšia báseň od Vlada Jančeka, ktorá sa volá, že Mládež. Pýtame sa plný zmätkov, ako rýchlo zmeniť tento svet. Ale iba Boh vie všetko a Slovenská akadémia vie. Ale časom sme pochopili, ako tu už aj padlo, že nemusíme do tejto školy chodiť stále, absolvovať všetky prednášky a vedieť všetko. Ono občas aj nastal taký chaos u samotných tých profesorov týmto, lebo napríklad pán profesor Grečo, neviem, čo bol profesor, ale Grečo. Prečo Grečo?
Nás mal učiť politológiu, ale on to vždy zobral takým iným smerom, on nám prednášal slovenčinu, že? Vďaka nemu sme vedeli, že sú 2 ruky, 2 nohy, toto je 2/3 a že musíme byť ticho, bo 2 učebne vedľa píšu písomku. A dievčatá nás Grečo vysvetľoval, že oni nemôžu dostať Ačko z politológie, lebo oni kedysi dávno už dostali volebné právo. No a keď už sa aj prednášky zo slovenských a svetových dejín s pánom Dvorským presunuli do krčmy tuto vedľa futbalového štadiónu, tak sme aj my začali skôr filozofovať v efekte ako v učebniciach. A vtedy sa zmenila aj tá moja báseň, ktorú som si takto prednášal, skôr na takú malú modlitbu. A vždy, keď som sa vracal z efektu večer domov, tak som si tak recitoval, že odpusť nám, Bože, naše viny cestou z vinárne. Pomaly melú tvoje mlyny cestou vinárne. Teraz prehodím si rečnícky na druhú stranu, že? Ale ja to stále viem naspamäť, to iba hra. No keďže som svoju prvú alma mater opustil trošku predčasnejšie, teda po 2 semestroch, ja sa tu občas skočím pozrieť, čo je tu nové, hej. No, starý najväčší klasik, ktorý odišiel do Žiliny, Tono nám vždycky rozprával. No čo máme nové? Paradajky kríčkové, zlacneli v Lidli. Ďuria Nová sa vydala, ale to určite z lásky. Ale dámy, Max Factor vynašiel novú riasenku. To si dáte na myhalnice a budete ich mať o 300% väčšie. To potom už prepustíme všetky upratovačky a vy, ak budete chodiť po škole a žmurkať, nám to všetko vyzametáte. A mne pri týchto jeho slovách opäť zišla na rozum taká krátka báseň od Vlada Jančeka, ktorá sa volá Báseň pre pokorné devy. Len sa drž ruženca, len sa drž litánii. Nájdeš si mládenca vo Veľkej Británii. Ale pozerám, že ste vynovili. To sa mi páči. Naozaj, pozerám, že tuto vedľa stávate univerzitnú knižnicu, aj keď z overených zdrojov viem, že to istý čas vyzeralo na univerzitnú plaváreň. Ja som tu veľký pamätník stavieb, ja napríklad Mazlab. Si pamätám, že to bola najlepšia reštaurácia v okolí, kde mali geniálne kura. Potom pozerám, som počul, že ste otvorili psychologickú poradňu. Rozumiem. Úspešné absolvovanie skúšok z dejín žurnalistiky zanechalo veľké náznaky na mnohých mojich kamarátov a kolegov. Ono to v tej žurnalistike na Slovensku vlastne aj vidieť. Potom veľmi chválim, že ste presunuli študijné oddelenie iba náskok od psychologickej poradne. Ono v týchto dňoch, keď sa odovzdávajú diplomové a bakalárske práce na tejto trase musí byť celkom že premávka. A naposledy som si všimol, že ste otvorili telku. Veľmi chválim, aspoň má Imro kde trénovať výraz pred kamerou. Lebo v poslednej dobe človek zapne telku a bude tam gazda, lebo rozboril. Ako som sa vrátil do týchto priestorov, napadlo ma hrozne veľa spomienok, teraz budem trošku improvizovať, lebo mám aj prichystanú storku na záver, ale ako som si bol dolu v bufete dať kávu, ja si pamätám, ešte tam bol bufet, teraz je tam kaviareň, za mojich čias tam bol bufet, kde si človek mohol dať bagetu a 15 sekov vlašaku. Tak sme sedeli v bufete a vedľa vrátnice, ako sú tie dvere, tam aj trčalo hrozne veľa káblov a bola tam do štrúbky rozobratá telefónna ústredňa. A bol večer a tu prišli takí veľkí policajti. Tam už nešťali internet celý deň, sme nadávali, že? A na tú vrátničku. Vám nejde telefón? Áno, nejde nám telefón, máme pokazenú stredňu. Ale to ste nám mali zatelefonovať. No a tak keď som sa na toto pripravoval, rozmýšľal som, že ktorou storkou ukončiť vlastne toto moje rozprávanie. Vynechal som všetky, ktoré by mohli niekoho uraziť a vynechal som všetky tie dobré, tak mi nakoniec zostali už iba tie slušné. Ale tak poviem vám tú, ktorá vlastne ovplyvnila moje ďalšie štúdium a ktorá ma ako si posunula v tom, že som mohol vyštudovať divadelnú kritiku. Jeden nemenovaný profesor raz prednášal na tejto univerzite a rozprával o tom, ako vyzerá konštruktívna kritika. Rozprával, že konštruktívna kritika musí to dobre pochváliť, to zlé skritizovať
a navrhnúť konštruktívne riešenie. Na čo vyvolal polospiaceho človeka v poslednej lavici a hovorí: Michal, prosím vás, uveďte nám príklad na konštruktívnu kritiku. Ale Michal sa nenechal zaskočiť, zobudil sa a hovorí: No, chválim, že tuto dolu v školskom bufete zaviedli tie jogurtové poldecáky. Kritizujem, že sú hrozne teplé a ako konštruktívne riešenie vidím kúpiť chladničku. A na úplný koniec som si pre vás pripravil ešte takú úplne krátúčku básničku, pretože poézia bola na tejto univerzite vždycky výsadou kráľov. Tak mám takú, táto už neovláda Jančika, je od Peťa Šranka a tam mi vždycky pripomínala, že ako je to vlastne s tou mládežou a s tým chodením do chrámov a je vlastne takým prípitkom, ktorý ja takto väčšinou prednášam, je to, že v piatok večer otvára sa brána. Všetkých krčiem, chrámov nočných sov. O mládež, ty s držiteľkou rána a hlavy nad mysel. Ďakujem.